OK, keď sa stále pozerám do hore, nevidím, ale tam nesmerujem, nevidím vôbec čo chcem, nevidím, kde smerujem, okrem toho veľmi veľa pičujem, neviem čo ja vlastne chcem, od teba čo chcem, vyhľadať teraz, chcem nájsť správnu cestu, ale neviem ísť, okrem toho viem, že raz sa vylatím, raz to nájdem, keď prídem za tebou až hore, uvidím tam samé moje nové more. Keď neviem ani rozpoznať ani tvoje srdce, neviem, kde si bol ty, neviem, prečo tam ty stojíš, okrem toho neviem, čo ty tam robíš, neviem, prečo ty tam stojíš, okrem toho vidím sám, že niečo odo mňa snoríš, yo, keď vidím sám, že nevieš ani čo máš robiť sám, nevidím, čo robíš ty, čo do mňa by si chcel teraz, ja robím si svoje, a nerobím tvoje. Okrem toho viem, že nemáš na moje nové topánky, ktoré som dal za nové tisícky, a preto sa ešte aj snažím, že by to bolo dobre, že by to bolo OK, keď máš problém, so mnou neprídeš ani hore, nepovieš mi, kde je môj problém, nepovieš, že to bude veľké, yo, keď máš problém, tak povedz do očí mne, a nehovor, že ma búle, povedz len to vidieť do očí more, čo máš aký problém, yo, máme jedného kamaráta Manuel, ktorý je dobrý zápasník a na tom aj dobre pracuje, preto sa snaží ako vie, aj boxuje ako chce, niekedy si zahrepuje, alebo aj zafajčí, kúpi energy, alebo je dobrý kamarát, cením si ho veľmi, jo, je to dobrý broský, keď ho vidím nejaké edy, chcem s ním OTR-ky, chcem s ním pesničku novú, že by som to zajebal.